Toto je inštalácia u nás na firme, čo sa týka carportu. Carport je možné umiestniť hoci kde si to neviete aj predstaviť v momentálnej chvíli. Tie panely, ktoré tvoria strechu tohto carportu, tak vlastne prebytočnú energiu, ktorá sa nespotrebuje v danej domácnosti, smerujú vlastne tými prebytkami do aut. Samozrejme naša dcerská firma Martel Smin sa venuje nabíjacím stanicám, ako vidieť za mňou, ktoré vlastne obsluhujú dané auto fotovoltikou, nabíjacou stanicou a pretokmi vlastne prebytočnou energiou do batérie auta. Tým pádom je to taká sebestačnosť vlastne toho nabíjania z vlastnej vyrobenej elektriky do daného vozidla. Pokiaľ je škaredo, alebo je zamračené, alebo dajme tomu sú nejaké fakt, že sneživé počasie zimné a panely nefungujú v takom výkone, ako by sme si predstavovali, dajú sa nabíjacie stanice jednoduchým tlačítkom prepnúť a vlastne bude zo siete nabíjané auto, aby ste ho mohli naďalej využívať. Pre viacej informácií sledujte našu webovú stránku alebo naše sociálne siete, ktoré nájdete v popise tohto príspevku.